Televízia uvádza animovaný seriál Volá mora šum. Tak poď cestou slnečnou, je tu veselo, už ťa čakajú Eb a Flo. Eb a Flo. A zvonkou sa Vánok hrá a oblakov privial pár. Tak poď, je tu veselo, deň je príjemný, tu ťa čakajú Eb a Flo. Darček od Eb. Hoci bol práve krásny letný deň, Eb sa cítila, ako keby bolo od rána zamračené. Nič sa nedá robiť, Flo. Nič tu nie je na veky. Eb ešte nikdy nevidela Flo takú smutnú. Možno niečo prišla. A možno to bolo niečo dôležité. To bolo ono. Jej zlatá rybička. Ó, úbohá Flo. Aspoň, že za ňou nakoniec prišla. Ahoj, Eb. Eb vytušila, že chce byť Flo sama. Vtáčik, ten nechápe, čo teraz Flo potrebuje. No, Eb to dobre vedela. Čím viac do nej vtáčik dobiedzal, tým viac si uvedomovala, že musí Flo strážiť. No a kam išiel vtáčik, tam išla aj Eb. Eb nikdy predtým nevidela, že by bola hladina taká pokojná a hladká. Ahoj, rybička moja. Mama povedala, že Flo potrebuje pokoj, ale Eb to už dlhšie nedokázala vydržať. Keď Flo bola taká smutná, chcela jej dať Eb aspoň nejaký darček, nejaký výnimočný darček. Asi by to malo byť niečo lepšie. No samozrejme, jej najlepšia gumená kosť. Rozveseliť Flo, na to bola vždy expert, Eb a nie vtáčik. Ostávala jej už iba jediná možnosť. Hračka, ktorú mala Eb najradšej. Eb nevedela, čo robiť. Ako by mohla Flo opäť rozveseliť? Skúsila už všetko. Teda skoro všetko. Napokon vymyslela Eb pre Flo dokonalý darček. Priniesla jej hladký biely vankúšik, aby si mohla usušiť slzy. Bol ním vtáčik. Ó, Eb. Flo teraz potrebovala byť hlavne s Eb a s vtáčikom. Bol to ten najkrajší letný deň a na oblohe nebol ani jediný mráčik. A hneď bolo všetkým lepšie. Na slovenskom znení spolupracovali Katarína.